Vítaj pri prvom fanmoto vlogu. Dnes sa dozvieš, prečo je Motard najlepšia motorka na začiatok a svojím spôsobom aj najuniverzálnejšia motorka, na akej sa môžeš voziť. Ja jazdím na DRZ-te. To je klasický motardík, ktorý má 17 kola, úzke sedlo, vysoké zdvihy a príjemný dizajn. Mne osobne sa tá motorka páči a ešte lepšie ako vyzerá, tak jazdí. Tak sa poďme odviesť. Prvým dôvodom je určite nízka hmotnosť, vďaka ktorej sa môžeš dokonale vybobnúť, otáčať sa na päte. A pokiaľ si začiatočník, tak si osvojíš veľmi rýchlo dobré návyky. A nezabiješ sa hneď v prvej zákrute. Mestské presuny sú naozaj super, pretože nestihne byť nepohodlná. Skrižovatiek je veľmi čiperná. Hlavne kvôli tomu, že motorka je ľahúčka a keď sa potrebujem niekde pichnúť, otočiť, tak úplne bez námahy. O chvíľku sa však už dostaneme na okresky a tam mám DRZ-ka ako zástupca supermoto kategórie. Ukáže, na čo je vlastne tento typ motorky určený. Však tu máme ešte pajdu. Toto je vyslovene tá motorka určená. Proste aby robila radosť. No dobré. Medzičasom som si dohodol rande s ďalším motardiákom. Nikto. Medzi mestom je tá motorka super. Na poklúkatených cestách sa s ňou zabavíš úplne úžasne. Akurát jediná nevýhoda je, že ak ideš na dlhšie trasy alebo fakt chceš niekam cestovať, tak proste to sprevodovanie je katastrofa. Motorka má 5 rýchlostných stupňov a na 5-ke pri stovke tachometrovej je už tak vytočená, že najradšej by si tam hodil 6-ku, ale ty ju nehodíš. Keď sa chceš hrať aj v serpentinách s rýchlostnými stupňami a jazdiť vo vyšších otáčkach, tak je to perfekt. No ale však teraz ideme nejakých 90 na dlhú trasu je to tak strop. Vyššie je to už hlučnejšie, motorka je viac potom papá. A nie, toto práve orechové. Keď si zmyslíš, že ťa už cesta nebaví, tak ideš do terénu. Postavíš sa do stupačiek, úzke sedlo v kombinácii s nízkou hmotnosťou ti zabezpečí to, že ťa nebude vôbec trápiť, že na motorke máš obuté cestné gumy. A ty môžeš smelo vyraziť, kam len chceš. Takéto lesné cestičky nie sú absolútne žiaden problém. Veľa ľudí si myslí, že je to motard, má to cestné gumy,
tak s tým vlastne nemôžeš ani zliezť nikam mimo cesty. Opak je však pravdou. Tam, kde cesta končí, tam ešte len radosť s DRZ-kou začína. Tak som sa trošku teleportoval pri Vách. Chillujem si tu. Máme tu kamienky. Nádhera. A za nami je čo? Predsa DRZ-ta. To je super, že sa môžeš na takej motorke dostať aj do takýchto miest, pekne pomedzi stromčeky, zlezeš dole, po kameňoch, po hocičom, nepotrebuješ ani enduro a ďalší bod pre ňu. Keď ťa už aj offroadové cestovanie prestane baviť, alebo teda výletovanie, a nájdeš v okolí motokrosovú trať, konkrétne toto je Motopark Trenčín, tak sa dá vybehnúť aj tam. No ale najskôr sa pozrieme, či tu nikto nie je, aby sme tu nikomu nezavadzali. Môžeme si to ísť prebehnúť. Samozrejme, ono nie je toto, čo s motokrosovou motorkou. Ale tak dá sa. Človek sa zabaví. Dobre, motokrosku som si prebehol a môžeme konštatovať, že tá motorka to zvládne. Nie je to síce také zábavné ako na ostrom endure alebo na motokrosovej motorke. Táto mašina je trošku ťažšia, podvozok nie je úplne top, ale dá sa, zabavíš sa, občas to aj odlepíš od zeme a je to krása. Za ďalšiu z výhod tejto motorky určite považujem možnosť zobrať za seba frajerku, prípadne nejakú inú ladvinku a vyraziť na krátky výlet. Pravdou je, že mnohé endura, napríklad KTM XC alebo niečo podobné, sú otypované iba pre jednu osobu. Suzuki to spravila tak, že má svojho motarda otypovaného pre osoby dve, takže je to na nejaký kratší výlet úplne v pohode. Nejaké dlhšie cestovanie vo dvojici to síce nevidím, ale takto na zmrzlinu, na kofolku s babou, prečo nie? Povieme si niečo k spotrebe. Keď ideš úplne pijánko s ladvinkou, alebo fakt, že sa len tak vozíš, objavuješ krajinu, tak sa dostaneš na nejaké 4 litre. Ak tomu začneš nakladať, tak sa vieš dostať aj k 6 litrom. Takže taký zdravý priemer bude niekde okolo 5 litrov. Dúfam, že sa ti tento môj prvý vlog páčil. Ak chceš ďalšie, tak veselo píš. A my sa vidíme na budúce. Čau, čau.